tom čase som pôsobil v Bratislave ako prednášateľ na Vysokej škole ekonomickej. Samozrejme, to ráno sme prijali s veľkým rozhorčením, ako aj celý ten cirkus s okupáciou. Nám to zmietlo naše plány na obnovu, reštauráciu demokracie. Samozrejme, snažili sme sa protestovať, vojakom vysvetľovať, že na čo sú tu, to bolo zbytočné. Nakoniec vyhrali sme ale morálne, pretože tá vojenská okupácia k ničemu nepriviedla, okrem k tomu, že bola stagnácia spoločnosti za tých 20 rokov. Robotnícko-roľnícku vládu sa im nepodarilo ustanoviť, Dubčeka pre tribunál nemohli dať, lebo videli ulice plné protestujúcich ľudí, museli čiastočne ustúpiť. Dubček sa vrátil z internácia z Moskvy domov. Žiaľ Bohu, ako to vždy býva, našli sa domáci, tá 5. kolona, ktorá zorganizovala zase svoje súručenstvo v spojitosti s Brežnevom. Tí ho odvolali, no a čakali sme 20 rokov, čas dlhého čakania, ale predsi prišiel. Druhá vec je škoda toho, čo mal vtedy 37 rokov a bol tak na rozkvete, v tvorivom ovzduší sme sa tu pohybovali. Ulice boli plné a vlastne nám nehali posolstvo, že politika sa má robiť ako služba občanovi. Ako Dubček zdôrazňoval, ľud a národ má byť svedomím politika. A bolo to hrdinské v tom, že malý národ sa postavil proti tomu, kto mu vnútil spôsob a model života, ktorý on nechcel. A bol ochotný teda zaň aj nadstaviť život, čo by ovšem v tom obklopení tou armádou nemalo zrejme význam. Ale myslím si, že potom november dokončil to, čo august, alebo ten obrodný proces začal. Dnes uplynulo už 46 rokov odvtedy, ako vojská Varšavskej zmluvy v nočných hodinách prekročili štátne hranice Československa. Bola to sila o počte takmer 500 000 vojakov, 6 000 tankov a 450 lietadiel. S tichou pietou a hlbokou úctou vzdávame postup všetkým tým, ktorí túžbu po spravodlivosti a nezávislosti povýšili nad vlastný život. Americký spisovateľ George Santayana hovoril, že tí, čo si nepamätajú minulosť, sú odsúdení na to, aby ju prežili. My sme vtedy naivne uverili, že režim založený na zločinoch, na ideológii násilia, teroru, a ktorý má toľko krvi za sebou a nenávisti a zloby, že je reparabilný. To, čo je zlé v základoch, sa nemôže reformovať ani napraviť. Táto pamätná tabula nám pripomína smrť 15-ročnej Danky Košanovej a dvoch mužov Stanislava Siváka a Jana Holíka. Nedaleko odtiaľto, na námestí Slovenského národného povstania, sa nachádza ďalšia tabula venovaná 16-ročnému Petrovi Lentnerovi. Ústav pamäti národa sa usiluje o to, aby tieto tragické udalosti a príbehy ľudí, ktorí sa stali obeťami agresie, nezostali zabudnuté a boli mementom pre ďalšie generácie. Dámy a páni, nezabudnime. V tom čase som mal 15 rokov a z okolností som sa vracal s rodičmi autom z dovolenky na juhu a správa nás zastihla v rumunskom meste Sibiu. To malo za následok, že sme sa rýchle pokúšali dostať samozrejme domov, ale maďarské hraničné prechody boli zavreté, tak sme 2 dni
čakali, kým otvorili prvý v Balážských Ďarmotách a tadiaľ sme prišli po vyľudnených cestách južného Slovenska do Bratislavy. Našli sme prestrelené okno, z projektil mám dodnes odložený, pretože Rusi ostreľovali zrejme v predstave, že niekto na nich odtiaľ strieľa väžu kostola milosrdných a odrazená strela samopalu, ktorý má vysokú prieraznosť, ak sa nepletiem, na vojne sme sa učili, že je smrtiaci na 1800 metrov, sa odrazila a ešte aj tak prebila drevenú žalúziu, drevený rám okna a dorazila takmer na koniec izby, kde prestrelila vázu. No, ja som mal v tom čase 15 rokov a musím povedať, že som na ten čas, tak ako hádam všetci mladí, by som povedal, zažíval sklamanie, pretože istej naivite mladého človeka som si myslel, že sa kvadratúra kruhu podarí. Ale ako tu dnes povedal dôstojný pán Srholec, meniť a zlepšovať systém, ktorý je od základu zločinný, bol nonsens. A možno v tomto smere bol vpád okupantov takou definitívnou bodkou za ilúziami, že s komunizmom sa dá niečo robiť. Nič sa s ním nedá robiť, dá sa s ním len bojovať, ako s fašizmom. A musím povedať, že som rád, že dnes prišlo toľko ľudí, že sa povedalo to, čo sa povedalo. A mám takú súkromnú radosť, že prišli a teraz to poviem silne, mojej pamätnej doske. Pretože keď som bol prorektorom Univerzity Komenského, tak som bez veľkej námahy presvedčil svojho priateľa, rektora Gahéra, že nemá byť tam napísané, že Danka Košanová tragicky zahynula. Lebo tragicky zahynie ten, ktorému padne rímsa z domu na hlavu, alebo ho zasype lavína. Toto bolo vraždenie. A preto je na tej hádam jedinej takejto pamätnej doske napísané, že tu v paľbe sovietských okupantov padli títo traja. A bolo by dobré, aby sme si to pamätali, keď si pomyslíme na to, čo sa dnes deje nedaleko od nás, pretože či už je to v balení stalinistickom, brežnevovskom alebo putinovskom, je to imperializmus, ruský imperializmus, ktorý si myslí, že všetci, ktorí sú na blízku, majú poslúchať a že by malo byť, hádam, štandardom, aby akceptovali tzv. Obmedzenú suverenitu. To bola brežnevovská doktrína, ktorá sa dnes uplatňuje o kúsok ďalej, ako sme my. A preto je dobré, že sme sem toľky prišli, aby sme si pripomenuli, že to je niečo, proti čomu rovnako ako proti fašizmu treba bojovať. Okupácia v roku 68 samozrejme zlomila mnohým srdcia, zlomila nádej na to, že v Československu bude sloboda pod vedením zreformovanej komunistickej strany. Ako dnes povedal pán Srholec, boli to vtedy veľmi naivné nádeje, pretože zo zla sa dobro nenarodí, ale v každom prípade táto nádej bola umlčaná tankami. Ja nemôžem pri každom takomto výročí nespomínať na to, ako som sama zažívala tieto dni. Zažívala som ich ako dieťa, ako školáčka na prázdninách, ktorá bývala tu veľmi nedaleko pri Šafarikovom námestí, tam, kde vlastne doteraz. A ako som s otcom miesto toho, aby sme chodili na hojdačky, chodila pomedzi tanky a počúvala ruštinu, počúvala, ako sa snažia naši mladí občania alebo aj všetci ostatní vysvetľovať okupantom, kde sú, prečo sú, že tu nemajú robiť a ako mne otec vysvetľoval, čo to vlastne okupácia znamená. Vždy mi behá mraz po chrbte a tak ako som dnes povedala, želala by som si, aby takéto niečo nezažívali deti nikde na svete, to božne v Európe. Opak je však pravdou. Skoro po polstoročí sa niečo veľmi podobné deje tak veľmi blízko od nás, za hranicami na Ukrajine, že by sme nemali byť takí ľahostajní, mali by sme sa oveľa viac venovať a určite podporiť tých, ktorí tam bojujú za svoju slobodu, ktorí tam bojujú za právo ich vlasti rozhodovať samých o sebe.